Základná škola Sama Chalúbku sa dlhodobo orientuje na športový rozvoj žiakov. V tomto smere pomôže multifunkčné ihrisko, ktoré začal dodávateľ stavať v auguste tohto roka. Ako pokračujú práce, sa počas kontrolného dňa presvedčila primátorka mesta. Je to teda klasické multifunkčné ihrisko, teda umelá tráva, povrch. Rozmery bude mať 40x20, bude mať aj mantinely, bude osvetlené, takže verím, že sa nám podarí naplniť ten cieľ, ktorý sme si dali, a teda zlepšiť športové podmienky pre naše deti. Zlepšiť to kvalitu vyučovania telesnej výchovy a zlepšiť to aj kvalitu vlastne športovej prípravy, športových tried, ľadového hokeja, suchej prípravy plávania a aj basketbalu. Ihrisko nebude slúžiť len pre potreby školy, ale využívať ho bude môcť aj športujúca verejnosť. Rátame s tým, že nájdu sa aj záujemcovia, ktorí mimo školského vyučovania prejavia záujem o využívanie tohto ihriska, aby teda plnilo tú funkciu aj pre verejnosť. Výstavba multifunkčného ihriska je financovaná z peňazí mesta aj z mimorozpočtových zdrojov. Získali sme dotáciu zo štátneho rozpočtu vo výške 38 000, celkové náklady na dielo sú 74 000, takže takmer polovicu vlastne bola dotácia a polovica sú vlastné zdroje mesta. Stavebné práce by mali byť ukončené do polovice novembra tohto roka. Zatiaľ teda nemáme avizované nejaké také komplikácie, ktoré by bránili dokončeniu stavby v dohodnutom termíne. Stavbárov sme našli aj v priestoroch bývalých dielní školy, kde bolo svojho času pracovné vyučovanie. Teraz by tu mali vzniknúť kovodielňa a drevodielňa. Naučiť by sa tam mali tým základným manuálnym zručnostiam, čo troška teraz pokrývkáva v dnešnej dobe. Tie deti majú problém vlastne, pokiaľ nie sú z takého prostredia, kde doma to vidia, majú problém uchopiť pilník, kladivo a vlastne tie základné zručnosti by mali nadobudnúť vlastne na hodinách tej technickej výchovy. Dnes sa v podstate vraciame k tomu, čo už tu bolo a ukazuje sa, že nám to chýba. A presne to je aj ten dôvod, že treba deti viesť k takej technickej výchove a technickému vzdelávaniu. Na tento projekt získalo mesto 23 000 eurovú dotáciu zo štátneho rozpočtu. Z vlastného rozpočtu investovalo 19 000 eur. Súčasne samozrejme sme riešili aj vybavenie týchto dielní. Momentálne teda máme potvrdené, že sme tie finančné prostriedky aj na samotné vybavenie dielní už získali. Ešte prebieha ten proces obstarávania kontrolov, takže verím, že aj toto sa nám podarí úspešne dotiahnuť. Stavebné práce by mali byť dokončené do konca tohto roka. Učiť by sa v nich mohlo začať v priebehu prvého poloroka budúceho roka. My sa budeme snažiť o to, aby sme čím skôr vlastne vybavili aj to vybavenie tých miestností, aby to mohlo plniť účelu, ale závisí to od toho, ako rýchlo bude procesovať veci ministerstvo.